Čaute, idem môjho nového videa a dneska si tu ukážeme top 5 meta brawlerov, v preklade top 5 najlepších brawlerov. Dobre, zoberte si popcorn na toto minútové video a poďme na to. Na 5. mieste je Jessie, je to hlavne kvôli tomu, lebo brawlery dostali tajné buffy, o ktorom nikto nevie a vlastne buffisky dostali nejaký nerf. Na 4. mieste je Nita. Tiež dostala tajné buffy, takže je to veľmi dobrý brawler, u mňa sa s ním mega dobre hrá, dal som na 300 dneska, takže dobré. Na 3. mieste je Spike, to je hlavne kvôli aj buffyske, je mega OP, jak môžete vidieť, mám gadget a star power, viac OP je ten gadget, čo je mega dobré, takže určite kupujte, ideme ďalej. Takže na 2. mieste je Frank, je to hlavne kvôli buffyske, lebo je mega OP, preto je na 2. mieste. Ja ho mám veľmi rád ako brawlera, ideme ďalej. Na 1. mieste je Ems, čo bol kedysi úplne hrozný brawler, teraz to je top 1 najviac meta. A hlavne to je kvôli jej buffiske. Dobre, toto je koniec videa. Keď sa vám páčil, určite sa nechajte like, odporúčam vaše poklonici blbčekovia. A v ďalšie videa sa vidíme zajtra. Takže cez.